No, aktuálna téma. Futbalový šampionát v Katare sprevádzajú kontroverzie v oblasti ľudských práv a zaobchádzania s migrujúcimi pracovníkmi, ktorí stavali tie štadióny. Prezident Medzinárodnej futbalovej federácie Gianni Infantino poukázal na pokryteckosť európskych politikov, ktorí spochybňujú usporiadanie majstrovstiev sveta v Katare. Tvrdí, že majú dvojaký meter. Citujem, za to, čo sme my, Európania, robili uplynulých 3000 rokov, by sme sa ďalších 3000 mali ospravedlňovať, kým ostatným začneme dávať morálne lekcie, vyhlásil Infantino a vyjadril sa aj k zákazu predaja piva na štadionoch a v ich okolí, čo 2 dni pred začiatkom majstrovstiev sveta vyvolalo pobúrenie medzi fanúšikmi. Osobne si myslím, že ak 3 hodiny denne nemôžete piť pivo, určite to prežijete, povedal. V Katare by nemali byť majstrovstvá, lebo človek, ktorý má Katar, sa má liečiť a nie chodiť. Podľa mňa FIFA je, ako Oľa povedal správne, ja si tiež myslím, ako FIFA je skorumpovaná organizácia, ktorú podľa mňa treba zrušiť a naozaj, ako oni, už keď zoberieme tak, že oni udelili majstrovstvá sveta v 34. Mussoliniho Taliansku, v 78. v Argentíne, keď tam bola diktatúra, pred 4 rokmi to bolo Rusko, všetko krajiny, kde to naozaj nemalo byť a vôbec tu teraz nejde o to pivo, ale že tieto štáty nemali hostiť majstrovstvá sveta. A to hovorím ako človek, ktorý hrával profesionálne futbal 25 rokov za TS Poje. Ale potom, mi došlo, že ženský futbal nie je pre mňa. V ženskom futbale tam by som chcel iba chytať. Ale ono, čo to je potom za nuda, keď je to bez piva? Čo to je tak, za futbal? No. Voľa, kedy bola taká móda, že nás pozývali ešte za totality, že hrať futbal, herci proti ich domácemu mužstvu. A raz nás pozvali do také nemenovanej horehronskej obce, nebudem radšej menovať, lebo na privítanie nám naliali, že aby sme sa lepšie spoznali, lepšie hralo, borovičku do tých horčicových pohárov. To bolo na úvod, ale potom povedali, ale to je tuho a naliali víno do tých trojdecových a zapíjali sme to víno. No. Môžem vám povedať, že po pol hodine málo kto vedel, na ktorú bránu hrá, s kým hrá a niekto tam hodil ešte aj druhú loptu a ja za Boha si neviem spomínať, ako to skončilo. To je futbal. No. Ja len, že už keď o tom hovoríme, dlho sa špekulovalo, jak sa robia tie prognózy v tých stávkových kanceláriách, že kto ako prvý vypadne z majstrovstiev, už to vieme. A alkohol, no, to už je vonku. A ja len, že dlho sa rozprávalo o tom, že jak to oni vlastne si kúpili celé tie majstrovstva, ale ja som dokonca počul, že jak sa to teraz začalo hrať, že oni chceli to finále mať na Vianoce. Že to by to krásne vyvrcholilo. Tak zdá sa, že je jeden človek, ktorý je neúplatný a to je Ježiško. To sa nepodarilo. Ja k tomu alkoholu len, že kamarát Peter Veľký, taký až fanatický, teda milovník futbalu, mi poslal SMS-ku včera alebo predvčerom. Tohto znenia. Argentína prehrala so Saudskou Arábiou a fanúšikovia tam nesmú piť, mali to zakázať aj hráčom. Lebo že keď Argentína prehrá so Saudskou Arábiou, že museli asi byť opití. Ja neviem porovnávať tie kvality, ale Argentína je špičková, nie? Ako futbalisti. No tak ako mohli prehrať? Pili. No. Ty sa v alkohole vyznáš.